Prajem vám príjemný, pekný sobotný podvečer, milí priatelia. Dovolte, aby som vás všetkých privítal na tomto našom dnešnom úvodnom stretnutí nášho cyklu, nového cyklu, ktorý sa bude venovať, mať názov Kreslo pre hostia. Chcem tiež takisto privítať našich internetových divákov, ktorí sa k nám pripojili a budú sledovať tento náš priamy prenos. Chceli by sme zahájiť takéto stretnutia, ktoré by sme chceli konať pravidelne a chceli by sme, aby sa konali vždy na tomto mieste našej modlitebny tu na Rudlovskej 37. Pozvaní hostia, ktorí k nám budú prichádzať, tak ako nás dnešný prvý host, budú s nami diskutovať, hovoriť o svojich osobných skúsenostiach, o svojich zážitkoch a budú to z oblasti zdravia, výživy, vedy, teológie, cestopisov, možno aj športu. A myslím, že budú to zaujímavé stretnutia, ktoré nám prinúsia na obidve strany určite zaujímavé zážitky a možno aj príhody. Pre vás všetky, čo tu prichádzate, v laviciach nájdete aj lístočky, na ktoré budete môcť počas diskusie s našim hosťom si napísať nejaké otázky na neho, čo by ste chceli ešte, aby vám pre vás povedal. A takže takisto môžete mať zodpovedané vaše niektoré osobné otázky na toho, ktorého hostia, ktorý tu nás v ten ktorý večer predstaví. Verím, že to budú spoločne veľmi zaujímavé stretnutia, užitočné pre obidve strany a že vždy si odtiaľto odnesieme zaujímavé poznatky. Aby som už prišiel k tomu nášmu dnešnému hosťovi, tak dnes mi dovolte privítať medzi nami nášho prvého hostia, ktorý bude v kresle pre hostia, inžiniera Janka Luntera. Nech sa ti páči. Dobrý večer. Tak ja ďakujem teda za pozvanie a necítil som sa na to, aj som rozmýšľal, že neprídem. Takže sme radi, že nakoniec si to dobre rozmyslel a že si tu. Aby som na úvod niečo povedal Jankovi Lunterovi. Janko Lunter je miestny podnikateľ v oblasti zdravej výživy. Je to otec 6 detí. V roku 2013 bol primátorom nášho mesta ocenený cenou za prínos v oblasti zdravej výživy a za propagáciu mesta Banská Bystrica. Takisto Janko dostal kopec ďalších ocenení, bolo to aj od primátora, od župana nášho kraja za kopec ďalších ocenení v oblasti zdravej výživy. Ja s Jankom Lunterom sa poznám osobne už dlhé roky, naše deti vyrastali tu na tomto zbore spoločne, my sme sa spoločne stretávali aj na iných, možno športových aktivitách. Pamätáš sa pred nejakým časom na hokeji, kde sme spolu oproti sebe krížili mnohokrát hokejky. Môžem prerušiť. Dobre si pamätám na situáciu, keď si sa ma spýtal, že či tá moja tvrdosť je z toho, že som vegetarián. Vidíte, to si už ani nepamätám, vidíš to. Takže vidíte, že tie naše stretnutia boli zaujímavé, áno, a že my teraz spoločne chceme stráviť s vami tento večer, kde môžete klásť otázky, potom samozrejme aj vy, ale prvne, než to budete robiť vy, to by som chcel urobiť ja. Prvnež mu položím už konkrétne otázky, tak by som chcel prečítať na úvod jeden malý úryvok z knihy Martina Piku. Je to 59 inšpiratívnych podnikateľských príbehov a na úvod prečítam jednu krátku časť, ktorá sa venuje práve, je tam Janko, aj tam jeho syn a je tam takáto jedna časť, ktorú prečítam, aby ste mali troška obraz o tom, čo spoločnosť Alfa Bio všetko robí. Spoločnosť Alfa Bio SRO sa viac ako 20 rokov úspešne venuje výrobe sojových potravín s cieľom zvýšiť záujem ľudí o to, čo jedia a prispieť k zlepšeniu stravovacích návykov na Slovensku. Majiteľ spoločnosti Jan Lunter starší začínal s výrobou tofu ešte v roku 1991 a ako prvý v bývalom Československu. Odvtedy portfólio produktov vyrábaných zo soje rozšíril napríklad o sojové nápoje, nátierky, párky a salámy.
Pôvodne pracoval ako programátor a podnikal v IT technológiách. Nad tým však zvíťazila vízia posúvať sa ďalej skúseností so zelenou stravou, ktorá významnou mierou prispela k tomu, že sa jeho mama vyliečila z rakoviny. V roku 2012 spoločnosť vyrobila 958 tón výrobkov, ktorými zásobuje najväčšie obchodné reťazce na Slovensku, v Česku, Maďarsku a Poľsku a dosiahla obrat 3 milióny 52 000 eur. Toľko na úvod z knihy o tom, čo Alfa Bio všetko robí a vec, a firma, ktorú si založil. Takže poďme po záradom, podľa poriadku. Na úvod, môžeš nám povedať v krátkosti svoj prostredie, odkiaľ si vyrátal, svoj pôvod, odkiaľ si vyšiel, ako si začínal, alebo proste odkiaľ pochádzaš, aby sme videli ten kontext, naši poslucháči a diváci. Nech sa ti páči. Vy, čo ma poznáte, tak viete, že pochádzam z Horehronia, z Telgartu, spod Kráľovej Hory. A to je obec, ktorá je hodne ďaleko od krajského mesta. A dá sa povedať, že vďaka tomu, že bola hodne ďaleko od krajského mesta, tak sme my, Telgarčania, boli ušetrení od socializmu. Lebo družstvo u nás založili až v 75. Takže prostredie, kde som ja vyrastal na sedliackom dvore, bolo inšpiratívne, kde človek musel rozmýšľať, ako sa bude živiť. Otec ráno, keď vstával, tak rozmýšľal, čo s týmto dňom, ako sa uživím, nečakal od nikoho žiadnu pomoc, tak ako naši všetci predkovia. Takže naozaj ďakujem za to, že v takom prostredí som sa mohol narodiť. Inšpiráciou pre mňa bola aj teda otcova tvrdá práca alebo celej rodiny, ale aj vyklačané kolena mamy, starej mamy, ktorú si pamätám, ako s hrablami chodila a modlila sa. No, to boli asi také moje tie prvé. Keby mi vtedy bol niekto povedal, že budem vegetarián, tak to by som nikdy nepovedal, lebo na druhej strane to prostredie ma naučilo zjesť všetko, čo nezjedlo mňa, vypiť všetko, čo tieklo a poznačilo ma tiež aj v tomto smere. A strednú školu som absolvoval v Banskej Bystrici, vysokú školu v Bratislave, vrátil som sa do Banskej Bystrice, kde vlastne som aj zistil, že som poznačený aj tým negatívom horehronským, teda závislosťou od alkoholu. Modlil som sa za to, modlil som sa aj za to, aby mi Pán Boh vyriešil. Keďže som bol slobodný, tak aj manželku. Dostal som to 2 v jednom, lebo vlastne to bolo to, že následne choroba mojej mamy v prostredí, v ktorom sme žili, nám to prostredie doporučilo stretnúť sa s bratom Štefancom. Máme tu na sestru Štefancovú, ktorá vie, pamätá si, ako v noci sme sa stretávali, lebo cez deň som pracoval a vo večerných hodinách už nám vrieskali nejaké krky doma. Tak pamätám si na tie časy, kedy tajní boli pod oblokmi, ako im brat Štefanec povedal, a my sme preberali všetko možné o výžive, ale aj nemožné o politike, kto vládne v Sovietskom sveze, či sú to komunisti a ktorí, a či je to Satan, alebo nie. A brat Štefanec pre mňa bol takou silnou osobnosťou, že videl som človeka pevného, ktorý mal veci vysporiadané, mal svoje názory. Možno bol aj tak troška na okraji adventizmu vo vzťahu k miestnej cirkvi, ale na druhej strane bol aj stredom adventizmu, lebo všetky preklady, ktoré ste v úlohách mali, vy starší, tak boli od neho. A naozaj, takže asi takto. Áno. Do toho bodu, kedy väčšina z vás ma už aj pozná. Ďakujem ti. Čo bolo také rozhodujúce v tvojom živote, alebo možno určujúce, že ty s tvojím technickým zameraním, s tvojím vzdelaním, ako si povedal, inžinier v informačných technológiách, automatizácia, áno, si sa rozhodol zmeniť túto cestu a dať sa na tú ísť cestou zdravej výživy. Čo bolo také rozhodujúce? Spomínal si maminku, nemoc, ale myslím, že to
To myslíš, že bolo, alebo bolo to niečo ešte iné? No určite tá inšpirácia, dá sa povedať, že tie dary, ktoré človek dostane z toho prostredia, v ktorom vyrastá, má za to takú zodpovednosť a dá sa povedať, že tie podobenstva, ktoré čítame v evanjeliách o denároch, čo s denármi spraviť, akú máme za ne zodpovednosť. Samozrejme je to aj v tej duchovnej oblasti, ale je to aj v tej oblasti v pote tvári dorábaj svoj chlieb, živ svoju rodinu, buduj rodinu, buď zodpovedný. Tak to ma tak nutilo, že keď som sa ja stretol prvýkrát s receptom, teda keď som chcel pomôcť mame, tak sme s mamou, to, čo som predložil mame, tak som používal aj ja. A videl som, že to je dobré, že mi to dobre robí. Pomohlo to aj pri jej problémoch, ktoré mala, keď čakala Janka so žlčníkom, že ten žlčník sa upokojil. No a videl som, že to je dobré, tak som to používal. A prvý recept, ktorý o tofu som dostal, ešte vtedy tu bol aj brat Žilík, keď si pamätáte, tak on bol v klube priateľov prírodnej výživy. A s bratom Štefáncom sme tiež preberali, čo všetko sa na svete je. Zistili sme, že teda otváral som oči, že teda nie je to len to, čo sme my zvyknutí, tie naše jedálničky, ale že väčšina zemegule sú vegetariáni. A prvý recept na tofu. Tofu sme uvarili doma v hrnci. Ešte Janko Dobrota, ktorý sa odsťahoval do Švajčiarska, mi zohnal ingrediencie pre výrobu morskej vody, chlorid vápenatý, chlorid horečnatý. A to tofu som vlastne cítil, že je to niečo, že má to tú svoju bohatosť, že teda sú to bielkoviny, ktoré sa dajú vyprať zo soje, že tá soja sa dá dopestovať a nemusíme ani riešiť ten etický problém, že zabiť zvieratá, že sa rýchlejšie dostaneme k bielkovinám. Takže ten sedliacký rozum mi dával, že to má takú svoju ekonomiku. No ale to bol rok 1980, driemalo to tak u nás v kuchyni, občas sme si to spravili. No ale po revolúcii, keď revolúcia prišla a vlastne to, čo nám zakazovali, na druhej strane sme sa odrazu boli hodení mnohí do procesu staraj sa o seba sám. A ja teda v tom čase som to bral ako, mal som teda dobré zamestnanie, ktoré sme zmenili na založenie firmy Proces. Tá firma Proces dodnes existuje a nechcel som robiť tofu. To som bral ako niečo, čo by mal niekto iný robiť, čak ja nemám vzdelanie potravinárske. Ale môj priateľ, kolega z roboty, Janko Butáš, kto si pamätáte, je tu aj Jožko, som ho tu videl a on si ho pamätal, lebo vlastne on spolu sme založili, ja som bol tichý spoločník, on založil firmu Šmak a povedal som mu, keďže nemáš prácu, tak z tofu by sa dalo žiť. A teda pustili sme sa do toho. Neskôr, keď on po takých skúsenostiach, kedy sme mali, ono to bolo niečo nové. Viete, ako tofu povedať v tom čase. To sme nevedeli, ja som neviem, čo to znamená. Môžete na chvíľu? Samozrejme, no. Ja keď som akože, my sme sa dopočuli teda aj zo zboru, tak sme, že mali ťa do doma, že sa meli na tom mlynčeku, tak sme také úsmevy, poviem pravdu, také úsmevy, také, že čo to vlastne je, sme ani netušili, to slovo tofu samotné, bolo pre nás novinkou. Tofu odzadu, keď si prečítate, tak to je UFO. Takže sme boli dosť takí prekvapení, že čo to teda asi to môže byť a už teraz sme vôbec ani vlastne netušili, že teda za tým bude zase jedna veľká firma, o ktorej budeme dnes ešte hovoriť. Čiže my sme boli takisto, boli dosť takí skeptickí z toho, že čo to môže byť a čo to tam, ale vidíme, že dnes je to už niekde úplne inde a že ty si mal teda dobrú víziu. Ja by som ťa ešte chcel, ak by si mohol povedať, že tak tým krokom, ako si, ale aj keď si to už čase si už povedal, že by si ešte mohol povedať, aké boli priamo tie začiatky, možno aj tam potom na Graniári, keď sa presťahovali. Hovorili si o byte, že keď ste bývali ešte na Tulskej, ste bývali najprv, že? Tam ste začínali, ako hovorili. To bol nedostávaný dom,
Súterén, dá sa povedať, prázdny. Keď som ho kupoval, tak som sa radil s mojimi otcami, teda so svokrom a s mojím otcom. Tak svokor povedal, že je to príliš veľké, nekupujte to. Môj otec prišiel, pozrel a hovorí, no je to veľké, máš tam súterén, niečo vymyslíš, čo sa tam bude robiť. A keď sa ti niečo stane, žena to ľahko predá. Takže to vlastne bol otec možno, taký tvoj otec, ktorý takého červíka dal ako do hlavy. Otec, keď vyhorela dedina, tak on vlastne si založil 2 kolajnice, na to dal pílu a rezal drevo, aby dedina mohla rásť. Čiže on bol taký podnikavý, ale to je to, že tiež vyrastal v tom prostredí, že sa musel o seba starať sám. A najlepšie o tom, ako to vyzeralo v tej pivnici, by nám vedel povedať Mirko Vavrúšek. No to je ďalšia otázka moja smeruje. Keď si pamätám, keď si prišiel do pivnici a my sme mali tam odstredivku, takú na prádlo a odstreďovali sme sojovú kašu pomletú na odstredivke, držali sme ju to s ferkom, aby sa netriasla. tak no, akože ten úsmev na tvári tiež bol. Jasne, dobre. Dom sa dokončil úspešne, rozbiehal si v tom dome, v tom súteréne, čo si spomínal, pomaly tú prevádzku. Ako reagovala na tieto veci tvoja rodina, manželka, deti, možno susedia? Spomínaš, tak ako v rodine to bolo tak, akože Ota sa k tomu tak pripojila, že ako videla tú aktivitu, bolo v dome veselo, parilo sa z každého kuta. Začalo sa robiť aj v noci, keď mlynček mlel, tak som spokojne spal, keď prestal mlieť, tak som bežal do pivnice, že čo sa deje. Chlapci, ktorí tam robili, tak vraveli, že keď sa chceli zoznámiť, tak si museli čupnúť, lebo ináč chodili takto v pare. Čiže boli to také pionierské začiatky. Ale keď sa niečo narodí, to vysvetľujem, alebo teda to stále hovorím aj hygienikom, keď prídu na kontrolu a snažia sa spraviť z toho také tie prísne normy Európskej únie, vravím im, keby ste vydali tie normy z Európskej únie na pôrod, tak sa nič nenarodí. Lebo ani to HCCP, ani mikrobiológia tam není určite v poriadku, ale život sa rodí tak. Takže aj to sa narodilo v takých podmienkach. Mali sme súhlas od mesta, ktorí tiež nevedeli, čo vlastne povolili. Každé ráno tam prišiel traktor o 6:00, susedia sa A to si spomínam, že chodil zbrať tú okaru, myslím sa, okaru, prišiel brať. Prišli brať okaru, no to je to vypraté vlákno, tak susedia, ja som spal, Mirko vie, že o 2:30, ja som si myslel. No a potom susedia písali, nechcem vraviť konkrétne, ale Mirko tu sedí, tak nemôžem. No, boli sťažnosti od susedov, čo ich chápem, hej, a vlastne zobrali nám súhlas. A tam vznikol taký jeden moment, ktorý pre mňa je takým potvrdením, že Pán Boh nás má rád a že rieši veci aj za nás. Nevidím tu Pálka Riečana, áno, ktorý v tom čase prišiel za mnou a hovorí, že sa mu snívalo, že mi má nejako pomôcť. A ja som tak na neho pozeral, neviem. Mal si ho aj vyzuj si, robiť. Ale vravím, vieš čo, potrebujeme nový plac. Tak mi našiel kultúrny dom v Šálkovej. Asi 4 miesta, ktoré boli sme to aj pozrieť a nevyhovovali. Už ten moment, že on príde za vami a povie, že sa mu to snívalo a cíti sa tú zodpovednosť, ale nenachádzal nič dobre, ale jedného dňa prišiel, vraví, viem, je to ono. Jeho manželka, viete, Libuška robila v nemocnici, tam bol riaditeľ strojno-traktorovej stanice, problémy so srdcom, Libuška mu radila zmeniť výživu a Pálko tam za Libuškou chodil, ako sa patrí. A teda zoznámil sa s riaditeľom, riaditeľovi povedal o tom, že hľadáme nové miesta a takto sme sa vlastne dostali do toho bodu, že sme
vošli na dvor strojno-traktorovej stanice, kde naozaj tie podmienky pre nás až do dnešného dňa sú vyhovujúce. Som sa dozvedel vlastne novú túto okolnosť toho vášho trajšieho miesta, že teda to bol môj švagor, ktorý teda toto vizionára, vlastne vieme viacej zase po dneskajšom večeri, dobre. Chcem sa opýtať, akú otázku ti položiť, že sme spomínali, že tvoje zameranie, ty si asi to vyjadril, tvoje zameranie nebolo v tomto oboroch, ktorom teraz vlastne si celý čas potom podnikal. Odkiaľ si čerpal potom už tie odborné? Samozrejme tie indície si už povedal, ktoré ťa k tej zmene vlastne, nie že prinútili, ale si sa rozhodol, na základe ktorých, to si vravel, manželka, choroby a tak ďalej, chcel si to zmeniť. Ale potom už v tom ďalej, keď ste už teraz sa fakt robili to vo veľkom, áno, ja som čítal v tej knihe, že už aj tam na tom graniari ste pomerne veľa tón denne alebo týždenne vyrábali, áno, a predsa za tým muselo byť nejaké znalosti, nejaké poznatky, že ak by si mohol nám zaujať v pamäti, odkiaľ si čerpal tie všetky informácie a skúsenosti k tejto rozbiehajúcej sa novej práci. Tak ako platí to, že keď niekoho hodia do vody, tak sa pravdepodobne naučí plávať. Hej? A platí aj to, že niektoré veci nám, verím, že je to od Pána Boha, že nám pripraví tú cestu, tak ako to bolo s Pálkom Riečanom, tak keď sme tak naivne kopírovali receptúru, teda tá základná receptúra na internete si ju môžete nájsť, teda pomiliete soju, dáte ju do vody, miešate, penu dávate preč a zlejete, vycedíte, zrazíte a máte tofu. Hej. Takže naša predstava bola tiež taká, že veľký hrniec, veľké miešanie, ale dozvedeli sme sa, že Pálko Ďurovec z Banskej Bystrice, že robí v Rakúsku, že je to vegetarián, poznal brata Štefanca a keď sme za ním prišli, tak povedal, zoberiem vás tam a ukážem vám to, ako to chodí. Čiže to bola taký impuls, kde sme mohli vidieť skutočnú výrobu, vidieť tie zariadenia a vďaka tomu, že môj brat bol strojár, tak to skreslil. Vyrobili sme kotlík, ktorý už bol taký profesionálnejší, robili nám ho v biotike. My Slováci, tým, že sme žili v tej totalite, tak sme museli vedieť, dá sa povedať, všetko, že Ferko Turčan, ktorý bol na vývojovej dielni, tak si vie dodnes poradiť s každým strojom, najlepšie ho nastaviť, pripraviť, spraviť, vytvoriť. Čiže zariadenia sme začali si vyrábať, konštruovať sami, lebo nakoniec sme nemali peniaze na to, aby sme nakúpili technológiu z Japonska, lebo nakoniec ani v Československu alebo v Európskej únii sa v tom čase taká technológia nevyrábala. A ďalší taký bod, kde môžem povedať, že tá náhoda alebo taká tá Božia pomoc môžem vidieť v tom, že keď sme boli na výstave v Prahe, u Hybernu, to bolo v 92. roku, kde sme tak doniesli, bola to výstava alternatívnej výživy, my sme tam vystavovali tofu a prišiel za nami Milan Dinga, možno ho niektorí občas v televízii vidíte, to je slovenský svetobežník, ja som ho nepoznal, a on prišiel z Japonska, žil predtým 6 rokov v Japonsku a hovorí, ty robíš tofu, tak a ja milujem tofu, milujem Japonsko a chcel som to na Slovensko dostať a robíš to, ty musíš ísť do Japonska. Ja som mu vtedy povedal, peniaze na to asi nemám, to asi nebude. No počkaj, až budeš chcieť, tak mi oznám, pôjdeme. No a vlastne po nejakom čase sme takú odvahu našli, navštívili sme Japonsko a tí Japonci, keď k ním prídete, tak to je podobne ako k nášmu Bačovi. Keď sa Baču spýtate, ako sa robí syr, tak vám to porozpráva z hora dole, lebo dneska to už nikoho nezaujíma, hej, pomaličky. Takže aj tí Japonci, keď sme chodievali po tofu jasanoch, tak sa volá ako tofu výrobca, tak tí celí radi nám to porozprávali. Akurát to, čo my v Európe, ako vždy, že aká teplota, aký tlak,
keď sme chceli od nich, aká je teplota, keď to vylievate? No to vidím. Tak troška iný systém. Samozrejme, tie veľké výrobne, ktoré sú tam, tak tam je to už také sofistikované, premyslené a stechnizované. Zálišných tvojich aktivít sa ešte dotkneme v ďalšej otázke. A teraz by som ti chcel položiť otázku, že ako išli si takou neprerúbanou cestou zatiaľ, tak s čím všetkým, aj tým negatívnym, takými prekážkami si sa stretol, samozrejme nemusí všetko imať, ale aspoň také tie hrubé, niektoré tie obrysy môže naznačiť, čo všetko, že nebolo to všetko jednoduché, aké prekážky si musel prekonať, aby si to mohlo, takýto nový produkt, novú prevádzku, novú výrobu, nový výrobok mohol uviesť tak, aby bol prístupný aj teda do tých reťazcov potravinových, aby bol. Tak jednak také zaujímavé príbehy tam vznikali, že keď sme tofu doniesli na štátny zdravotný ústav pani Sklenážikovej, to je mama našej Adriany Sklenážikovej. Ináč vo firme hovoríme, že za to má také pekné dlhé nohy, lebo že jedla tofu. Lebo jej mama prvýkrát, keď nás videla, tak sa zhrozila. Čo ste vyštudovali? Strojár. A vy? Elektriku. A vy? A tofu je čo? No vravím, tak to je potravina. No a mikrobiológiu, akú tam chcete? No, my nevieme. Tak to naočkovala a hrôza hovorí, že také mikroby som ani nevidela. A nakoniec sme zistili, že Janko Butáš, keďže v recepte bolo, že cediť to v plienke, tak to vycedil v plienke, ktorú doma používali. No a síce ju prevárali tie plienky, ale tak vy, čo viete niečo o mikrobiológii, tak viete si predstaviť, že jedna pasterizácia alebo jedna sterilizácia možno nie je sterilizácia, takže taký šok. A možno aj to prispelo. Neskôr mi povedala pani Sklenážiková, viete, ona nám musela podpísať, že to povoluje to predaj na Slovensku. Viete, ja som najskôr nám to dala pre Bystricu, potom pre Stredoslovenský kraj a tak postupne. Viete, ja som sa bála, že vy Slovensko otravíte. A v Čechách nás skôr ako vnímali, lebo akože to povolenie sme museli dostať aj v Českej republike. A v Čechách niečo už vedeli o tofu, vedeli aj tie hranice zadefinovať, kdežto tu v Bystrici sme išli tak kročík za krokom, že keď si zoberiete aj ovčí syr, tak ten má inú mikrobiológiu ako nejaký tavený syr, ale je to zase aj o bifidobakteriách, jogurt to je živé, brinza je tiež ešte živšia. No, čiže takýto problém tam vznikol. Technických bolo veľmi veľa, také čo bolo, keď som prišiel z Brna z výstavy a Otka bola pred domom a vraví, vyhoreli sme, lebo zapálili sa nám v pivnici rozvádzač a z domu sa dymilo, boli hasiči, vyhasili celú pivnicu. Lebo rozvádzač, ktorý sme tam mali, teda merací prístroj, tak bol stavaný na nejaké ampere a my sme z toho vytlačili väčšie ampere. Takže no bolo to tak pol na pol vina aj elektrárne, lebo vlastne ja som si pýtal 50 kW elektrickej energie, ten chlapík povedal, viete čo, tam vám môžeme dať len 10, ale je tam elektriky dosť, ale taký je úzus, tak vám dáme 10, ale môžete dať 50. Tak on nám povolil 10 a my sme odoberali 50 a oni merač dali LED na 10. Takže tam to bolo. No, čo sa týka tých ťažkostí, tak technické, mikrobiológia, ale určite v tom procese, keď človek niečo robí a keď začne, tak sú to ťažkosti aj dá sa povedať, vzťahov, personálne, riešiť veci. No, určite to človeka poznačí a sú to skúšky, ktorými musí človek buď niekedy úspešne a niekedy aj neúspešne prejsť. Dobre. Spomínal si Japonsko, že teda ten jeden kamarát ti poradil, že tam by to
bolo dobre, keby si išiel, bol si myslím nakoniec tam, bo nebol si len v Japonsku, ale bol si viac raz, bol si v Spojených štátoch, neviem viackrát, a vôbec v mnohých zahraničných cestách si bol. Čo ti dali tieto cesty, alebo s čím si sa tam stretol, v čom boli tam lepší alebo horší a čo všetko ti tieto cesty, ktoré si absolvoval do zahraničia, kvôli produktu, čo ti dali a čo ti priniesli? Tak tie cesty do Japonska boli o tom, že sme chceli vidieť tie technológie, ktoré oni majú. Takisto sme sa navštívili, tak ako u nás je mliekarenský sväz, tak tam je Tofu asociácia, ktorú sme navštívili a pýtali sme sa na ich skúsenosť z tofu, koľko sa toho skonzumuje, zdravotné účinky. Čiže takéto zázemie sme si tam mohli ako naštudovať. Keď tá firma rastla, tak si to pýtalo stále nové a nové investície, lebo však to je do plochy aj do váhy. Tak prvý úver, keď sme chceli dostať z banky, tak to bol presne tak, ako keď sme si pýtali od pani Sklenáříkovej a test, že čo, na tofu a čo to je a neverili nám, hej. Tak prvé peniaze sme dostali od amerického fondu, ktorý na Slovensku pôsobil, ktorý už vedel o tom, čo je tofu, vedel o nejakej histórii v Spojených štátoch, tam to začalo v 70. rokoch, takže takú dôveru nám dali. A čo nám dali ešte aj Američania, že nám ponúkli jednak amerických odborníkov, dôchodcov, ktorí boli v našej firme. Platili sme im len výdaje na Slovensku, ubytovanie a robili nám taký aj ekonomický audit, aj technický audit, aj nám zaplatili cestu. Dvaja z firmy sme boli na pobyte mesačnom na škole v Illinois, kde je katedra tofu, vo Fargo, tiež, kde vlastne tieto odbory sa už učia, čo u nás není, čiže tam sme si mohli doplniť. No boli sme aj technológie s Ferkom pozrieť v Kanade, kde sme videli ako tie smery, kde sa uberá technológie na americkom kontinente, tie rozdiely medzi japonskými. A tá naša technológia je taký kríženec medzi Japoncom a Kanadou, asi tak. Čiže nie ste o nič horší, ani zase tak, aby si to povedal, že nie sú dáko pred nami nejako v tomto, alebo sú tam aj problémy, alebo myslím, ty to porovnávaš, ty to vieš porovnať, my to nevieme. Hej, tak vieš, platí to, že nikto ťa tak nepochváli, ako keď sa sám pochváli. Ale tak snažíme sa byť v tej technike akože dobrý. No, ale kupujeme aj technológiu už teraz aj z Japonska, sme posledne kupovali extraktor. Aká je súčasnosť, čo sa týka počtu výrobkov, ktoré teraz produkujete už tej teda pomerne skutočne veľkej prevádzke, tam v Kráľovej, a kde všade vyvážate, aj keď som niečo spomínal už z tej knihy, ale môžeš to ešte aj ty povedať, upresniť, alebo ešte aj taká ďalšia podobná otázka, čo chutí možno z tvojho pohľadu ľuďom najviac z tých výrobkov, lebo je skutočne už celá plejáda. Tak najprv možno, že koľko druhov a potom tak nejako od tých výrobkov súčasných. Tak čo chutí najviac, tak stále biele tofu drží prím, lebo biele tofu vlastne chuť nemá, alebo teda má takú prázdnu chuť. Možno jazykom tam nájdete takú sojovú chuť, lebo aj do čistej vody, keď sa opriete a je len troška tam nejakej prímesi, tak ju nájdete. Ale vlastne vie sa to tváriť v každej kuchyni, keď na rôzne spôsoby. Hej. To znamená, z tofu si každý môže doma spraviť to svoje jedlo, môže sa to podobať na škvárkach, na halušky, udené tofu, keď olej spravíme. Vznikli už aj slovenské tofu kuchárky, ktoré sme my nepísali, ale napísali to ľudia a redakcia to zbierala. A tam sme boli prekvapení, čo všetko ako Slováci, kde všade to dokázali pridať a čo s tým robiť.
No, ďalšie úspešné výrobky sú natierky, lebo to natieranie na chlieb možno na socialistickom tábore je také bežnejšie. Japonci treba tofu natierky ani nemajú. Ale keď sme im tam doniesli, tak sa im to aj páčilo, ale oni troška ináč jedia ako my. Hej, my sme takí viac chleboví, oni sú takí chleboví paštikoví, oni sú takí ryžoví. Oni s tými paličkami zobú čisté veci, hej, kúsok bieleho tofu, dá si ho do pusy, zobne si nejakú chuť, pridá si, pohryzie a keď mu to chutí, pokýve hlavou, že áno. A keď nemá na stole nejakých 10 tanierikov maličkých, tak to není obed. My sme so stravou veľmi jednoduchí, lebo to je dané tým pásmom. Hej, naši predkovia prišli do pásma, kde to není také pestré ako trebárs okolo Tokia, že toľko potravín sa nám neponúka, takže museli sme zjesť všetko, čo nezjedlo nás. Hej. A tie naše stoly, najmä za socializmu, tak sa zjednodušili na rezeň, hej, troška zeleniny a veľa krumplov. Poviem teraz ja svoju skúsenosť s týmito výrobkami a vôbec s neživočíšnymi produktami. Ja, aby som to troška odľahčil, aby si oddychol, ja keď po revolúcii prišli na trh, najprv ešte pred tofu prišli sojové kocky. To bol boom, ak sa pamätáte, gazdinky. Sojové mäso to dokonca volali. No, tak samozrejme skúšala to aj moja manželka. No, jedol som to možno predtým, teda keď som to už musel jesť na rôznych našich stretnutiach, kde sme boli na zájazdoch, čokoľvek sme tu prišli do ktorého zboru, všade bola nejaké to jedlo s tým sojovým mesom. Samozrejme, pozor, hovorím o mese, nie o sojovom, nie o tofu ešte. To je ešte horšie. A ja vám poviem, že akože moja manželka je dobrá kuchárka a vedela to dobre spraviť. No len ja som to aj zjedol, napríklad segedínsky guláš, už sa robil s tým, teda náhrada bola za mäso, bola tie sojové kocky, to sojové mäso, no potom boli aj také sojové plátky, ak sa pamätáte. Možno, že aj stále ešte existujú, Sú. No, tie plátky. To všetko sú produkty, ktoré začínali vtedy a bolo to veľmi moderné, a teda veľmi moderné a veľmi také nové. No, tak sme to aj my začali skúšať, teda aby sme aj myšli trocha mimo tej živočíšnej sféry. No ale ja som mal osobne problémy trávia si zažívacie potom z tej soje, teda z tých sojových výrobkov, pretože ma to ešte kombinácia s tou kapustou, s tou segedínskym gulášom, tak to som mal, tak keď som videl, že som mal problémy, tak som si vypestoval taký určitú, myslím skoro až averziu voči tej soji a takej. A tým výrobkom, tých prvým výrobkom, ktoré vtedy boli možné na trhu. No. A dosť dlho, priznám ti, som tofu nemusel, áno, a všetci som tak to je tá soja, tá tofa, to je z tej soje, to zase bude mať len problémy a to koľko razy som už mala a tak ďalej. Potom neskôršie videl som vaše auto dosť často, ja robím v nemocnici, to na Rooseveltke, a videl som, a stále teda chodí, nielen teraz, ale stále tam dováža to vaše auto, tie produkty, sadia reklama Alfa Bio. No a začali to robiť aj u nás, variť v našej jedálni nemocničnej a pre zamestnancov, aj zrejme aj pre pacientov. A pomaly som si na tú tofu začal zvykať. Až som si teda tak zvykol, že priam s manželkou vyhľadávame jedlá, keď sú z tofy. Žiaľ musím povedať, že a to bude možno tá ďalšia otázka, že není až tak často na jedálničku u nás tá tofa. Je tak možno raz za 2 týždne, možno aj, no tak asi možno potvrdila Alenka tu ešte je Rusnáková, síce možno, že priamo teraz nie, ale tá tiež, tam sa stretávame na obedoch. Takže napríklad u nás tofa, špagety s tofou sú fakt veľmi, vedia to chutne spraviť, tie kuchárky, čo si spomínali, tie knihy, skutočne sa v tej príprave, v tom použití tej tofy sa skutočne, by som povedal, do určitej miery značne vypracovali tie jedlá a skutočne je to fakt chutné.
chutné a my si vždy s manželkou veľmi radi dáme špagety z tofu. Aj možno iné, ale teraz posledne u nás ide len z tofu tento druh jedla. Sem tam dajú aj do nejakých iných šalátov tofu a škoda je to možno. Teraz práve sme v rekonštrukcii kuchyne, takže dúfame, že nová firma, ktorá prišla do Ragastro, že to nejako ešte v tomto smere rozšíri tento sortiment, ale to chcem povedať, že okrem toho samotného tofu aj tie vaše ďalšie produkty, ako sú či už tie salámy alebo tie paštiky, tak mi chutí, napríklad tataráčik mi veľmi chutí, osobne, ktorý sú na hriankoch a tak, je veľmi dobre, doporučujem, to sú neskúsili. Manželke veľmi chutí tá škvarková, tá škvarková nátierka. Keď už mám to slovo a keď hovorím o týchto priamo výrobkov, tak nedá, aby som nevyužil jeden tromf, ktorý chcem vytiahnuť na prospech teda vás, vašej firmy, pretože stalo sa nám to aj manželke mnohokrát a poviem aj, že aj mne, že keď sme tieto pomazánčoky, čo boli v tých črievkách, chceli otvoriť, tak bol troška problém, hej. Teda raz to moja manželka celá domastila, lebo tam je to v tom črievku dosť tak pod tlakom natlakované a teraz tamto, snažila sa to nejako a teraz to proste, bol to problém, neviem, či to aj to iní zažili. Ja som tiež, keď som tataráčik otváral, keď som nechcel som to prepichnúť iba súrovo, tak som to sa snažil odrezať a bol problém. A teraz dávame také doporučenie, že to človek sa má vyzliecť do červených trenírov. A manželka, teraz to vyťahnem z vrecka, ja som si to pripravil na toto. Manželka to povedala pred pár možno iba týždňami, no, to neviem, ako má teraz Ferko funkciu, či to je prevádzkar, či vedúci výroby, či ja neviem. Ferkovi to hovorí, Feri, čo sa mi dá spraviť s tým črievkom, lebo ja s tým zápasím, vždy, keď to idem otvoriť. A naraz mi donesie včera z obchodu škvárková v elegantnej, tak hovorí mi, tak pozri, tak toto je počúvanie trhu. To si zariadil Áno, tak neviem, no tak, ale bolo to veľmi milé, keď doniesla škvárkovú pomazánku v klasickej krásnom klímku, takže tak toto reku, tak tam firma, všetko je to od vás, tak toto už je zase iný posun a to budeme radi ešte radšej kupovať, takže toto bolo také milé, že pomerne v krátkom čase, neviem, či to bola náhoda, Feri, alebo či to bolo naozaj na ten popud jej, ale sme radi, že takto sa to ocitlo v takomto balení, ktoré považujeme za skutočne za veľmi vhodné a dobré. Takže ďakujem za také vyznanie tvoje, teda, že sa to dostalo aj na tvoj stôl. Ako to vnímajú zákazníci, tak treba z toho, že tofu je UFO, to mi povedal technický pracovník z pivovaru, keď sme ho pozvali, aby nám pomohol riešiť nejakú vec a pohostili sme im lahôdkovým tofu a on vraví, prvýkrát, keď som to videl, tak tofu, UFO, čakal som, kedy to zmizne. Niečo biele, neidentifikovateľné. A teraz už som si, takéto opečené, to by sa už dalo aj k pivu. Vždy poviem, že nebude z vlka baranina a z obsa slanina. V tele matky si zvykneme na plodovú vodu. Tá je taká sladká, si asi aj pamätáte, ako materské mlieko. Hej? Čiže keď prídete s plačom cez tú úzkú bránu na svet, neviete, do čoho idete, upokojí vás to, čo máme pripravené, materské mlieko, prestaneme plakať a postupne mama nás učí na nové a nové veci. A pamätáte si, ako tie deti plujú, keď dostanú nejakú novú kašičku, špenátik alebo čo? A časom si ale zvyknú na to tak, že nie je lepšej kuchyne, ako je mamina kuchyňa. To mi tiež asi poviete. Časom si zvykneme aj na otcovú kuchyňu, možno aj na otcovú borovičku, a s tou chuťou utekáme až tak, že vlastne tá chuť nás zabíja. To, že máme chuť, to je perfektná vec, že nám Pán Boh daroval chuť, tak my môžeme aj energiu prijímať, aj sa z toho tešiť. Auto napojíte a nalejete mu či sirupovú vodu, či kyslé mlieko. Keď dáte benzín, tak aj ide. My to máme z toho, vieme rozpoznať, ale vieme si na to zvyknúť a zvyk je železná košela. A pokiaľ sa pohnete, že chcete zmeniť výživu, tak to
ako boli. Tak ako keď sa zbavujete drogy. Len tak ľahko sa neodučíte piť, ani fajčiť a takisto sa je ťažko vzdať tej svojej slaniny. Keď sa povie slovo slanina, tak mne tečú sliny, ešte aj teraz, lebo v detstve som jej pojedol dosť. Ale časom musíme si uvedomiť, že cenejší dar nám dal Pán Boh, ako je náš jazyk, rozum. Že rozumom, keď prehodnotíme veci, tak sa môžeme pohnúť ďalej a časom zistíme, že nás tešia a možno nám to aj vek prikáže, že zmeníme výživu a že nám to lepšie robí, že je to chutnejšie, lepšie sa cítime, sme ľahší, štíhlejší, vitálnejší. Tie rady, ktoré my ako v cirkvi máme, ktoré, dá sa povedať, do Bystrice prišli s bratom Štefancom, ktorý bol takým pionierom na Slovensku, ktorý to ako niesol ten odkaz Ellen Whiteovej zo zdravotného evanjelia, tak v tej našej cirkvi ako prežívajú, sú a sú hodnotené aj vysoko. Vznikne teraz jednak monografia, ktorú robí Slovenský národopisný ústav, Slovenská národná knižnica v Martine, kde sú popísané, kde budú príbehy a spísaní priekopníci vegetariánstva a práve je tam vyzdvihnutý brat Štefanec a brat Priatka z prvej vegetariánskej reštaurácii z Bratislavy. Tak a nie je náhoda, že ani dvaja tofu výrobcovia na Slovensku sú tiež z adventistického prostredia. Tak zase máme byť aj na čo hrdí, hej? Že takýto odkaz máme a že ho tak nesieme, že je to náš, dá sa povedať, taký ten benefit, na ktorý môžeme byť hrdí. Čo si myslíš vôbec o postoji ľudí, Slovákov k zdravej výžive a k zdravému stravovaniu oproti možno zahraničiu, ak to vieš porovnať? Teraz nebudeme nás brať, ale myslím Slovákov ako taký, lebo určite si sa stretol na rôznych jednaniach a v rôznych týchto s takýmito ľuďmi. Aký myslíš, že je postoj Slovákov k smerovaniu? Dá sa povedať, že keď si zoberieme zemegulu, tak väčšina ľudí na svete, keď my sme začínali ako s vegetariánstvom v tých 80. rokoch a keď sme prišli do poradne k lekárke a tak hrdo sme povedali, že sme vegetariáni, tak tá povedala, no dobre, vy môžete byť čím chcete, ale deti vám môžeme zobrať, keď budete. Tak, a vtedy som sa radil s doktorom Mikom. Pardon. Radil som sa s doktorom Mikom, že čo s tým, a on hovorí, no vy neriskujete, riskujú tí, čo sa príliš opreli o živočíšne produkty, lebo naši predkovia a väčšina ľudí na svete sú kvázi vegetariáni. To znamená, že nejde ani o to, aby sme boli čistí vegetariáni, ale ide o to, aby sme tú výživu dali aspoň do takej úrovne, ako boli naši predkovia. Tá sliepka, ktorú naši predkovia zjedli, tak najskôr musela zniesť 1000 vajec, 100-krát po dvore prejsť, kilometr alebo koľko, a keď už bola taká tvrdá, že keď mi mama poslala balík na vojnu a tam bola zohnutá kuracia noha, tak keď som ho otvoril, tak tá kura ma kopla. To neboli také kurčatá napuchnuté, ako teraz predávajú mekučké, dobručké, napíchané šťavami a tak. Čiže keď pozrieme sa na svetovú populáciu, koniec sveta príde v úvodzovkách za to, lebo západná pologula je čím ďalej ťažšia, lebo je bohatšia a Zem sa takto nevládze, jedného dňa sa nepretočí. A s bohatstvom ide dostupnosť k živočíšnym bielkovinám a chudobný východ je na tom s cievnymi ochoreniami lepšie ako západná bohatá pologula. Američania to v 70. rokoch spravili taký výskum, keď zistili, že síce sú najzdravší, teda že sú najbohatší,
ale nie sú najzdravší. A keď hľadali riešenia proti civilizačným ochoreniam, tak vlastne vtedy sa vyzdvihla aj naša univerzita Loma Linda. Mark Messina, ktorý bol v tom čase ako v tom výskume, na záver výskumu povedal, že treba lieky na rakovinu nenašli, ale že našli, objavili látky, ktoré sa nachádzajú, ktoré máme k dispozícii v rastlinách na to, aby sme mali tú našu schránku troška pevnejšiu. Tak môžem povedať, že tie zmeny sú, že ten pohyb najmä u mladých smerom k zdravej výžive, že sa na to pozerajú na výživu z hľadiska svojho zdravia, ale aj z hľadiska etiky, že netrápiť zvieratá, nezabíjať, aj z hľadiska ekológie, že keď zjem kus bravčového alebo hovedzieho mesa, takže sa koľko litrov vody zničí a koľko pšenice sa musí zničiť. Čiže taká tá zodpovednosť za planétu, za život, to aj nám, kresťanom, by mohlo byť blízke a myslím si, že je to tak, že to začína, že cítime tú zodpovednosť nielen za to, za taký nejaký úzky obzor, ale v takom širšom obzore. Tu vidíme vidieť na Slovensku určitý posun aj v tlači a v médiách a printových médiách máme možnosť dočítať o niektorých známych osobnostiach, či z kultúry, či zo športu, ktorí sa vydávajú na cestu, niektorí až úplného vegetariánstva. A sú to známe osobnosti, ktorí sa to neboja povedať, že sú vegetári a že touto cestou. No nie náhodou. Že by to mohlo byť, že to je nasmerované nejakému progresu. Áno, nie náhodou. Janku Noskovú poznáte. Ako sa Janka zrodila ako do našej cirkvi. Tuto to bolo, keď tu z Loma Lindy prednášal Ken Burg a ešte... Skrátka, bratia tu prednášali, niekto im prekladal. Janka sa dozvedela, že tu budú prednášky o výžive. A prišla, hlásila sa, zle preložili. Skrátka, cítila vnútorne, že tu je jej miesto. Hej? Práve za to, že prijala to zdravotné evanjelium. Bukovský takisto bol inšpirovaný, dá sa povedať, Piatkom a tou komunitou bratislavskou. Tak máme čo dať. Myslíš si, že má telesné zdravie prepojenie s tým zdravím duchovným a duševným? Tak tam by sme tiež mohli citovať Ellen Whiteovú, že je to tak. To asi si každý aj môže odskúšať, hej? Že ľahšia strava dáva taký väčší predpoklad byť fit, no, tak... A teraz zabrdneme do takej otázky, možno nie celkom príjemnej. A čo konkurencia na Slovensku? Ty si spomínal, že nejaké firmy sú tu aj na Slovensku, ďalšie mimo vás. Je nejaká firma, myslím tiež v rámci cirkvi v Čechách. Ako vnímaš konkurenciu? V Čechách je Veto Petráček, to je tiež náš brat, ktorý robí tofu. Potom sú tam makrobiotici, Dobruška, Vital Praha, tých tak bližšie nepoznám. So všetkými sme sa stretávali, alebo sa aj z času na čas stretneme. Hovorím, že konkurencia je dobrá na to, že nás nutí byť lepšími, ale pridávam, že so škripajúcimi zubami. Konkurenciu si treba vážiť. Tak poznáte to aj v živote, že vlastne tá kritika, je to dosť ťažké, ale treba sa s tým vysporiadať. A môžem povedať, že vždy sme sa snažili stretávať a riešiť veci spoločne. Ale s tým spôsobom vás tá konkurencia núti robiť dobre, precízne a tak ďalej. To sú asi tie pozitíva tej konkurencie. To je pozitíva tej ekonomiky. To, čo vlastne komunizmus odstránil, tú konkurenciu. Základný ekonomický zákon je, dá sa povedať, nepokradneš.
To znamená, že každý má tie denáre a ten majetok, o ktorý sa má starať, zodpovedne starať. A tá konkurencia je dobrá na to, že vlastne ten vývoj pokračuje. Každý sme podnikatelia, každý sa už v detstve musí rozhodnúť, čím sa budem živiť, kde predám svoju pracovnú silu. Najlepšie to vidieť z toho, že Lasica a Satinsky po revolúcii vraveli, teraz sa musíme rozdeliť. Jedni budú podnikatelia a jedni budú zamestnanci. My budeme zamestnanci, ale za to, že sa zriekneme byť podnikateľmi, tak chceme sociálne istoty. Čo to je? Pýta sa ho reportér. No záloha, výplata a fľaša borovičky. Čiže mám 2 bratrancov, ktorí žijú v Nemecku. Jeden vyštudoval techniku a je zamestnaný vo firme, mal, možno ešte aj má stále úver, spláca ho, ale je zamestnancom, chodí na dovolenky, jeho mama to vyjadrila si tak, že je to zamestnanec, ale má kľudný život. A druhý syn vyštudoval telocvik, ale nedostal miesto ako v škole, tak sa stal podnikateľom, pomáhal v nejakej firme predávať náradia, tú firmu potom odkúpil a mama hovorí, tak s ním je to tak, nemá čas, rozviedol sa, že ten dopad toho podnikania je pomerne ťažký aj na rodinu. V normálnej spoločnosti je viacej pracovných príležitostí, keby sme vošli do totality, ktorá vlastne narušila tie vzťahy, kedy trebárs aj váš majetok, polia, ktoré ste mali, pre ktoré vaši predkovia nespávali, aby vedeli, čo zasiať, čo zobrať, tak z tých starostí nás zbavili a už ani nevieme, kde tie polia máme, sú neobrobené. A že nastala taká nerovnováha a možno sme s tým tak aj postihnutí, naša generácia, že ja si vážim a cením aj ľudí, ktorých máme tu medzi sebou, ktorí to živia seba, živia 2-3 okolo seba. Vládko Kapusta je tu, Dušan Kapusta, podnikatelia, ktorí veľmi ťažko pracujú, veľmi ťažko bojujú, ale nie sú na podpore, ešte aj ďalších zamestnávajú. Je to niečo, čo táto spoločnosť ale teraz v tejto fáze potrebuje, niesť tie svoje denáre, ktoré dostaneme, každý rôzne, spýtajme sa, čo sú naše a využíme ich. Nezahoďme ich. Lebo čakať na to, že nám tie holuby budú padať, to nie. V pote tváre dorábať budeme my chlieb, aj ďalšia generácia za nami. A my môžeme tej ďalšej generácii pomôcť, aby to bolo jednoduchšie. My za malú chvíľu si pustíme jeden filmový dokument ohľadne vašej firmy a v tom dokumente budeme vidieť hneď v úvode, že ty si už svoje vedenie firmy posunul v rámci na ďalšiu generáciu svojej rodiny. Ako vidíš budúcnosť firmy v posune na tvojich synov, ktorých si to urobil? No tak každá firma raz skončí, hej. A čo si... Tak to ešte nekončí. Ešte máte veľkú perspektívu. Do podnikania musíme ísť, alebo aj však do života, však sme veriaci. Hej, holí sme sa narodili, holí stadiaľ odídeme, majetky a to všetko zmizne v tom procese našom alebo v tých našich úvahách. Tá zodpovednosť so mňa tak ako z tvojich predkov zliezala na tvojho otca za tie polia, ktoré vaši mali, z ktorých žili. Hej, dneska už to vrátiť nevieme, ale podobný princíp platí aj v tom podnikaní, ktorý máme, či je to moje podnikanie alebo iných podnikanie. A je to na nich, kam to dovedú, ako to dovedú. No tak či tak si vážim aj to,
že tie deti vôbec sa toho chytili, lebo z začiatku najstarší syn povie, oco, ty máš taký ťažký biznis, veľa železa. On má len notebook, hej, to má jednoduchšie. A chlapci možno až tak ani nechceli ísť do tej firmy, ale prišli a chytili sa jej, tak je to na nich, kam to potiahnu. No, jedna vec je postaviť firmu, to hovorím že oveľa cenejšie je dať život 6 deťom, lebo ten život pokračuje ďalej. Tá firma raz skončí, ale máme ten dar, že môžeme ten život prenášať ďalej. Sme u mojej poslednej otázky. Potom tu prídu ešte na rad snáď vaše otázky, ktoré máte možnosť napísať, máte listoky v hlaviciach. Čo by si chcel na záver tohto nášho rozhovoru ešte povedať z tej témy, ktorú sme tu celý večer sa snažili veľmi zaujímavým spôsobom, si nám o nej hovoril, čo by si chcel nejaké svoje možno vyznanie poslucháčom, či už tu na prítomným alebo internetovým v oblasti tej, ktorej podniká. Ešte posledné slovo z mojej strany, potom budú ešte z divákov, čo by si ešte chcel povedať a tým uzavrieme našu diskusiu. Tak možno aj, ani som nečakal, že toľko ľudí bude. Že pokiaľ vás to zaujíma, tak robievame aj exkurzie u nás, že keď sa vytvorí skupinka, takže to môžete vidieť aj naživo. A teda asi tie odkazy, ktoré by som vám dal, najmä vám mladým, tak húževnatosť a modlitba k tomu, čo ja mám spraviť, tak to patrí k životu. Tie vyklačané kolena v našich predkov nám pomôže prežiť život podľa Božej vôly. Nie je to ľahké, ale pokúšať sa o to chcem a chceme. Ďakujem. My nebudeme ešte Jankovi teraz tlieskať, lebo sme ešte neskončili. Ako som povedal, my si teraz presunieme s Jankom tu dopredu a poprosím o podpustenie toho dokumentu, kde budete mať možnosť i vidieť, pokiaľ ste ho nevideli, kde tá tofa vlastne vzniká. Budú tam zábery priamo z prevádzky, čiže je to zaujímavý dokument a potom ešte si môžete stále aj cez ten dokument písať otázky, pokiaľ budete mať niečo konkrétne, čo by ste chceli, aby Janko vám ešte odpovedal. Takže poprosím o premietnutie toho dokumentu. Okrem futbalu a hokeja máme na Slovensku ďalší národný šport. Frflanie. Každému tu niečo prekáža, ale málo kto s tým niečo robí. A ešte aj to málo ľudí máme zaškatulkovaných len ako nejakých občianskych aktivistov. Pritom meniť veci, ktoré nám vadia, sa dá aj podnikaním. Som Jakub Tačín a dnes idem za človekom, ktorý má predstavu, ako Slovensko vylepšiť. A od roku 1991 sa ju so svojou firmou snaží naplňať. Dobrý deň. Dobrý. Tak nás Jakub Tačín. Jano Lunter. Vy ste teda pán zakladateľ, tak? Tak sa dá. Lunter Juraj. Juraj. Jakub. Zdravím. Teda bratia, predpokladám, synovia. Áno. A toto je celé rodinná firma, teda všetci tu pracujete, či? Robíme aj viacerí, nielen rodina, ale traja synovia pracujú vo firme. Takže to v podstate asi aj tak trochu rodinná firma. Je to rodinná firma. Nachádzam sa v areáli firmy Alfa Bio v Banskej Bystrici. Som tvrdý mäsožravec a ani v najmenšom si neviem predstaviť, čo čakať od takejto firmy. Okrem výrobkov z tofu robia aj nátierky s názvami ako škvárková, tataráčik alebo treska, ale všetko bez kúsku mäsa. Našiel by som si teda u vás nejakú takú prácu, že by som si to mohol akože vyskúšať a zistiť, že teda čo to tofu je, ako sa to vyrába, prípadne tie ďalšie veci, ktoré tak tu máte. Máte dobré predpoklady preto, aby ste u nás pracovali, lebo keď jete mäso, tak nebude nám miznúť tofu. Na prechádzke areálom mi robí sprievodcu Juraj, jeden zo 6 súrodencov Lundnerových, toho času výkonný riaditeľ. Snaží sa mi vysvetliť, ako sa zo soje, cíceru a neviem ešte čoho robí tých 50 výrobkov, ktoré majú v ponuke. Ak vyzerám, že rozumiem, tak zdanie klame. Ale zase som aspoň videl pár pekných mašiniek, napríklad tento gulomet alebo tieto rúrky, ktoré pracovne nazývam sojová kravička. Na jednej strane strčíte soju a z druhej strany nadojíte sojové mlieko. Detaily som nepochopil. Tá výroba je vynikajúca, o tom mi budete musieť porozprávať ešte raz, lebo toho človek nikdy nemá dosť, keď to tak počúva.
Keď firma vznikla, tak ten trh neexistoval. Čiže my sme začali vyrábať, nikto o to nemal záujem, lebo nepoznal, čo je to tofu. A vlastne postupnou edukáciou, ochutnávkami sa nám podarilo vytvárať ten trh. To sú všetko receptúry vášho otca? Dnes tie receptúry tvoríme na základe toho, čo ten trh si žiada, čiže máme tu normálne vývojové oddelenie, ale v minulosti to bolo, by som povedal, len o tých otcových nápadoch. Tofu som si dokonca vyskúšal nakrájať, ale stále to bola pre mňa len nejaká biela hmota. V živote som to nemal v ústach a vôbec som netušil, ako to chutí, tu som si prstom nechcel oškrkávať. Zasunúť, otočiť, dá sa to tam pokaziť. To ide do odpadu. Hej. Moju osobnú edukáciu teda prebral zakladateľ a hlava celého biznisu Jan Lunter. Mohli by ste sa zoznámiť s tým klasickým bielým tofu, však ste ho dole vyrábali, takže to viete, že to nič není také škaredé, ani zlé, ani... Ja vám najskôr musím povedať, že ja mám panický strach z ochutnávania nových vecí. Ja som punčový rez ako koláč nejedol do mojich 15 rokov, lebo som sa ho bál ochutnať. Aj punčový vám nechutil? Potom mi chutil, ale 15 rokov som sa bál ochutnať. A toto je teraz pre mňa celkom taká drsná situácia, že toto sa bežne takto samé nie je, hej, to sa je... Japonci to jedia aj takto, aj Číňania to tak jedia, v polievke treba. Ale sa to môže aj na menšie nakrájať. No, ale určite, ako ja hovorím, že nebude z obsa slanina, z vlka baranina a z tofu nebude steak, ale v tele matky skúsite plodovú vodu, ktorá je sladká ako materské mlieko a potom postupne každé nové jedlo vyplujete, ale neskôr si zvyknete aj nocovú borovičku. Ale čo je dôležité, prehodnotiť svoju výživu aj rozumom, nie len tou chuťou, lebo tá chuť nás niekedy odvedie aj do pekla. Ale toto máte pekne takú rastúcu tendenciu, to má, že to, dobre, poviem úprimne, toto mi nechutilo vôbec, toto je úplne v pohode, toto je dobré. Kým som sa vykrmoval, premýšľal som, ako sa vlastne tento človek dostal k takejto strave. Pochádza z Telgartu a skôr som si ho vedel predstaviť na zabíjačke, ako pri vymačkávaní soje. V 80. rokoch, kedy som vlastne bol tesne po škole, založil som rodinu, a ako to v živote býva, že spadnete aj do nejakých problémov. Manželka žlčníkové záchvaty, mama takú vážnejšiu nemoc mala. Vlastne ten telgarský spôsob, že zjesť všetko, čo vidíš a vypiješ všetko, čo tečie, že to není všetko a že tá výživa nás veľmi ovplyvňuje. A keď som videl výsledky u mamy, u manželky, tak som si uvedomil, že spraviť si poriadok vo výžive je taká dosť dôležitá vec. Keď som sa dozvedel, že navyše je pán Lundner študovaný programátor, žiadny výživový poradca, tak mi to nedalo ešte viac. Vzal som si ho bokom na výsluch. Čo bolo pred Alfa Bio? Aký bol ten váš príbeh? Čo ste študovali a ako to celé úplne začalo? Tak strednú školu som končil v Banskej Bystrici, to bola elektrotechnika Murgaška. Už keď som chodil na Murgašku, tak som mal takú predstavu, že budem pracovať na Kráľovej holi na vysielači, zlyžujem dole a dole sa budem venovať tomu, čo sa venoval aj otec, teda nejakej poľnohospodárskej činnosti. Ale keď už som mal vysokú školu, tak už to chcelo také sofistikovanejšie, teda určenie som mal, chcel som prevrátiť svet v automatizácii. No, získal som miesto v Chemosvite, kde mi dali stôl, stoličku, novú kanceláriu, obraz prezidenta. Akurát som čakal na prácu a tu mi nedali. A to bola pre mňa strašná frustrácia. Otec doma pracuje, bolo leto, to bolo pred vojnou. A ja tu sedím v kancelárii a čakám na štiknutie, tak toto nie. Pán Lunter nečakal ani po revolúcii a hneď založil spolu so známymi softverovú firmu. Tá funguje doteraz, ale bez pána Luntera. Ten uveril, že tofu má budúcnosť a začal ho variť u seba v pivnici rodinného domu. Tam sme dokázali 30 tón tofu mesačne vyrobiť a to bolo tak, že deň, noc. A susedia písali anonymy, aby nám zobrali súhlas. Vtedy nás tam mohlo byť 4 a to nejakých 12 ľudí. Lebo bola denná smena, nočná smena, popoludnejšia smena. A to u vás doma bolo dolu? Ste mali dennú a nočnú smenu a popoludnejšiu smenu? Áno. No tak to tým susedom sa nemyslíte, ja sa im úplne nečudujem. A každé ráno prišiel tam traktor a... Odvtedy sa v Alfa Bio veľa zmenilo. Presťahovali sa, pribudli desiatky zamestnancov, ale jedna vec ostala. Dôvod, prečo vôbec pán Lunter podniká. Nezomierame preto, že nejeme bio, slaninu, ale zomierame, že jeme príliš veľa slaniny. Keď som si zobral za tú misiu, ktorú som získal vďaka tomu, že som videl tie zdravotné účinky v rodine pri zmene výživy, tak tá moja misia
vznikla asi taká, že prispieť k zmene stravovacích návykov na Slovensku, tak to nie je o tom, že by som chcel propagovať bio. To je o tom, že chceme pomôcť ľuďom, aby sa viac opreli o rastlinné zdroje. Keď sa ma pýtali Švajčiari, ktorí robia so zdravou výživou, že prečo dávame nízke ceny na naše výrobky, že predsa nové výrobky, u nich tofu stalo viac, kocka tofu ako celé kurča, že prečo dávame nízke ceny, lebo že prvé výrobky treba dať bohatým a múdrym. Tak moja odpoveď bola, že bohatých síce už máme, ale nie sú múdri, lebo zomierajú na infarkty. Každý máme nejakú inú predstavu o tom, ako vylepšiť svet okolo seba. Pán Luther si myslí, že ľudia by sa mali stravovať zdravšie a cestu vidí v soji. Nemusíme zdieľať jeho názory, pokojne si velepte a rezeň v trojobale, ale v jednom nám môže byť inšpiratívny. On nesedel so založenými rukami a nefrflal, čo to Slováci jedia, ale roky sa snaží presvedčiť ľudí ako ja, že sa to dá aj inak a lepšie. Otázky z vás z pléna, takže máme, tak poprosím, aby Veronika, choď odzadu a pozbieraj otázky a dones. Áno, nech sa páči. Že tofu je nesklonné. Nie je to tofa, ale je to tofu. A teda neskloňuje sa, lebo mojej manželke to trhá uši. Mňa zase si inšpiroval, ak môžem, že skutočne, a to myslím úprimne, že keby sa v vhodnom čase, samozrejme sa to nedá urobiť cez víkend, lebo cez víkend asi prevádzka nejde, že by to bolo veľmi pre mňa teda osobne poučné tam ísť to tam pozrieť. Dá sa to pozrieť, no. Keby sa tak dohodli zo zboru, že niektorý deň sa dohodneme nejaká partia ľudí, tak musíme to nejako zorganizovať. Takže najlepšie by bolo tak v obedných hodinách, alebo... No, Dobre. Asi skôr do poludnia, lebo taká hlavná výroba beží do poludnia. A tak možno taká 5-členná skupina je také optimum, aby tam... 5-členná, vidíš, takže to nie je veľa ľudí. Dobre, že si povedal, že teda koľko ale tak na viackrát sa to dá. Na viackrát, jasné. Takže 5-členná skupina budeme vytvárať a budeme snažiť a budeme sa snažiť to bude mať záujem samozrejme, ale mňa by to skutočne zaujímalo viac, ako som tam videl tých pár záberov tej výroby a určite by som si to aj naživo rád pozrel, nielen Sú veci, ktoré sa nedajú nikde vidieť, áno. Len u nás. Takže máme tu prvé otázky z pléna. Čo oblasť podnikanie a poctivosť voči štátu, kde tu otázky, platenie daní, odvody a tak ďalej. Tak na túto otázku, ak by si mohol. No tak... Záväzky firmy voči štátu. Tak určite je to taká vážna otázka, lebo tá jemnosť, alebo to, čo je cisárovi a čo je Božie Bohu, tak pri tom podnikaní to je také spektrum. Na Slovensku, keby bolo športom neplatiť dane, sú firmy, ktoré za vami prídu a povedia, že vám spravia v Rakúsku školenie a vyúčtujú vám 10 000 a potom vám vrátia 7 000 a znižia vám. No, samozrejme, že dá sa ísť až do takých nuancí, že či si kúpim niečo, čo používam aj doma, nejakú kosačku, a či odvediem DPH, alebo nie. Ale v týchto nových zákonoch sa už začína aj na to prihliadať. Je tam čo riešiť, určite je to o tom, že musíme, že tá zodpovednosť, tak ako riešime, že či neokradneme zamestnancov, hej. Na nás sa pozeráte často očami takými, že vykorisťovatelia, lebo však nás to tak učili v školách, že kapitalisti sú vykorisťovatelia, tak, ale je to dobrovoľné. Kto k nám príde, tak musí vzniknúť nejaká dohoda, nejaká zmluva a tiež je to o tej mzde, koľko komu dáte. A takisto tieto problémy sa riešia aj voči štátu, hej, že čo dať do nákladov, čo nedať do nákladov. No, prežiť to tak, aby sme to svedomie aby sme mohli kvôli tomu spávať.
Ďalšia otázka je veľmi praktická. Videli sme aj na tej dokrútke pred chvíľou, že si začínal, prvý záber bol na to, ako sa pohybuješ okolo včiel, okolo klátov, ktoré tam máš zrejme vedľa firmy, tam pestuješ. Tak sa tu pýta otázka, vo vašej rodine, viem, že svokor, ocko Ondrík, tu na Dobrota, tiež bol veľký včelár. Vo vašej rodine sa pestujú včely. Je to tradícia. Aký postoj a vzťah je tvoj k včelárstvu? Tak môj otec mal tiež 10 rodín včiel. Aj ocko mal, nie? Takže ten ma naučil, ako si pamätám, že šiel som po záhrade v trenkách a on hovorí, poď sem, chyť rámik, nehač sa, uštipla ťa, však to dlho neboli, hej. Ako bol taký tvrdší, ale naučil ma to, že som sa tých včiel nebal a keď som sa oženil do rodiny, kde tá hierarchia, ako to moja manželka vyjadrila, že bola, že tam bol otec, potom včelia kráľovna a potom dlho nič a potom rodina. Svokor ho poznáte, ten miloval tie včely nadovšetko, to bolo. A do včel sa dá zamilovať, to som aj ja zistil. Keď som sa oženil, tak svokor išiel do Jugoslávie chovať matky, lebo si tam našiel, keď boli na dovolenke, tak prvý deň ležal na pláži, keď prišla včielka, tak sledoval, kde odišla. Čiže za ňou našiel úl, potom našiel včelára a potom im tam choval matky. Bol odborník, vedel to. Takže odišiel na dlhšie aj do Jugoslávie. Dodnes nejaké listy sa zachovali z toho, ako mi z Jugoslávie písal, že prehliadni všetky rodiny, zapíš, koľko majú plodu, koľko je tam, aká stará je tam matka, akú farbu má. A musel som mu to do Jugoslávie posielať a skrátka tam som nabral takú prax, ale v tom čase som mal taký zápisník, kde som si písal, koľko hodín odrobím pri včelách a koľko hodín odrobím pri kosení. Lebo ešte jedno povolanie, ktoré som v tom čase mal, keď som sa oženil, tak to som bol traktorista, mal som 2 traktory, kosačku, hrabačku, a chodil som na poníky kosiť pasienky a seno som predal družstevníkom koruna kilo sa platilo. To asi si pamätáte, že družstevníci nikdy nestihli. Lebo tak som bol doma naučený, takže chodil som aj do práce, ale popoludní som aj to robil. A keď svokor sa vrátil z Jugoslávie, tak tie včely som bral akože tam mi vyšlo 5 korún na hodinu, pri kosení mi vyšlo 100 korún na hodinu, tak som akože sa vycúval. A vycúval som dosť dlho, až do času, kedy svokor zomrel, tie včely nám ostali a nebol na ne veľmi čas, sme ich chceli aj predať, ale prišiel Juraj. On sa zoznámil na Novom Zélande s jedným Slovákom, ktorý tam chodil chovať včely, aj tu chová včely. A Juraj povedal, že nepredaj to, ocko, budem sa ja starať o včely. A potom si našiel dvojnohú včelu a tie včely mi vlastne tak ostali. A keďže mám manželku, ktorá si toho vytrpela dosť popri všetkom mojom podnikaní, ale včely mi nedokázala ako netolerovať, lebo včely boli u nich, do rodiny včely u Dobrotov, to si pamätáte, patrili. Hej? Takže teraz, keď už mám viac času, tak tie včely, no asi tak 5 rokov, čo ich chovám a množia sa, ale tento rok, posledný sen som mal taký so včelami, že na jar mi vyletelo len 5 rodín. A to som sa ešte tešil, lebo naozaj to stále ťažšie, stále ťažšie je. No vyletelo, akože prežili. Aha, že mám obavy, že túto zimu, ale tak to včelár má každú jeseň také obavy, ale ten boj s klieštikom a s tými chorobami je stále taký ťažší, takže asi toto o včelárení. No. Jasne, o klieštiku by sme mohli ešte hovoriť, ale toto nie je téma dnešného večera. Mám tu ďalšiu otázku, veľmi zaujímavú.
aký spôsob propagácie z tofu sa vám najlepšie osvedčil? Ako najúčinnejší spôsob propagácie? Tak my ako tá generácia zakladajúca, ktorá tam bola, tak sme boli vlastne všetci takí amatéri, hej, že ja elektrikár a Ferko strojár a marketing sme robili taký nepremyslený, ale bol založený na tom, že ochutnávky, bol založený na tom, že sme boli takou raritou, že nás do Telerána často zobrali, lebo bolo to niečo nové. Keď prišla Joyce Hofer, to bola Švajčiarka pôvodom z Fidži, tu nám tiež zobrali, ona chcela nakupovať od nás tofu, tak tiež nás zobrali do televízie. Čiže taká príležitostná a plus články, ktoré v novinách prebehli, mnohé väčšinou darované, že ani sme nemuseli za to platiť, lebo bolo to nejaké nové. Keď teraz prišlo nové vedenie do firmy a teda viac profesionálov, že máme tam ľudí, ktorí pracovali pre nemeckú firmu z oblasti marketingu, tak vidíme, že oni to tak prakticky zobrali, že poriadok v obchodoch, vždy skontrolovať, či tie obchody, my im zaplatíme za to, že oni ten tovar majú vystaviť, ale často ten tovar oni ani nezoberú, alebo majú ho schovaný. Skladka zviditeľniť sa, ale tak opreli sme sa aj o komunitu Život a zdravie, dá sa povedať, že Bohuš Kern a Katka Kernová nám veľmi veľa pomohli. Bukovský takisto, lebo Bukovského som nepoznal. Prvý článok o tofu napísal doktor Mika. Ten prišiel z konferencie zo Švajčiarska a hovoril mi, na konferencii som počul skloňovať slovo tofu, teda nesklonné. Počul som slovo tofu a benefity a uvažoval som, že kedy to príde na Slovensko. A prišiel som na Slovensko a bola tam predajňa. A napísal článok do Smeru, vtedy bol časopis Smer, ešte strana Smer nebola, a tam napísal, že mesiari, traste sa. A na druhý deň mesiar Čupka otvoril dvere, vošiel dnu, prešiel k regálu z tofu, tak do neho pichol, ochutnal, usmial sa a odišiel. Netriasol sa. To bol veľmi blízko. Druhá časť tej otázky ešte sa pýta, že kedy začnete s výrobou sojových jogurtov? Že túžobne ich očakávame. A taký smajlík je tam. Takže by boli veľmi radi, keby ste počuli nejakú od teba kladnú odpoveď možno? Tak asi nejaký konkrétny termín nepoviem. Ako jogurtové mlieko sa robí, taká zakysanka, a to je na báze bifidobakterií, ako takých tých jogurtových kultúr. Čiže niektorí to berú ako miesto jogurtu, ale také nemáme to v pláne, a keď sa niekto tak teší, tak ja ako sa bránim tým, že však skús to ty. Dobre. Predposledná otázka taká je, myslím, alebo je to posledná otázka, lebo tá úplne posledná to nie je otázka, ale táto posledná otázka je taká veľmi zvláštna, pragmatická, ale taká možno, že neviem, či budeš vôbec odpovedať. Kedy si naposledy jedol mäso? Sa pýta divák. Dcera, keď som sem išiel, tá najmladšia mi povedala, keď dostaneš zlú otázku, tak uteč. Mäso ja jem, keď je treba svadba a kde mi nič iné nedajú, ale už takých svadeb je stále menej a menej. Ale minule som, neviem, asi pred rokom som odskúšal aj tatarský biftek, lebo ten som mal veľmi rád a chcel som vedieť, čo to so mnou spraví, ale nič. Dobre, tak to je posledná, ani nie otázka, ale to je posledný pozdrav od našich divákov, ktorým týmto pádom ďakujem, že ste sa zapojili i touto formou. Bolo to veľmi milé a myslím, že je užitočné, že máte možnosť aj vy sa opýtať nášho hostia na to, čo vás zaujíma. Janko, ďakujem za krásne 3,5 roka v tvojej firme.
Tak to môžeme len zatlieskať. Ďakujem aj ja. My sme v závere dnešného nášho večera. Ja by som to chvíľu chcel poďakovať Jankovi Lunterovi za to, že prijal pozvanie. Ja ďakujem tiež za príležitosť. A kľudne, až máte je pre teba. Otázky, ďakujem. Toto je darček. Ďakujem. Ďakujem ti ešte raz, že si prišiel. Sa ti páči. Ďakujem. Pozri si ho, prípadne ukáž divákom, čo si dostal. Kúsok mesa. Paráda. Takže dostal kreslo. Ďakujem. Takže sme veľmi radi, že brat Janko Lunter dnes strávil s nami tieto chvíle, že prišiel medzi nás a že sme sa mohli spoločne oboznámiť s tým, čo robí, čo chce, s jeho vyznaniami, s jeho skúsenosťami a verím, že toto nebol posledný večer. Jemu prajem, aby sa v jeho firme darilo aj chlapcom, aj všetkým okolo, aby tú cestu, na ktorú sa vydal v rámci Slovenska s výživou a so zdravým stravovaním, aby ťahal ďalej, aby skutočne aj cez túto oblasť sme sa mohli istým spôsobom svetu ukázať, že sme tu ľudia a spoločenstvo, ktoré skutočne chcú, aby ten národ náš slovenský bol zdravý a išiel tou dobrou cestou stravovania, čo týka vašich výrobkov. Tak ešte raz ďakujem pekne. Ďakujem. Ja sa chcem tiež poďakovať a kto má ešte čas a chuť, tak niečo sme aj pripravili a kto to nemá rád, nech nemusí. Nie je to povinné, ale nech sa páči, aj hore bude ochutnávka. Takže toto mi ukradol môj Janko túto poslednú vetu, ale sa to patrilo jemu, takže ja to beriem, že vás pozval na to, aby ste tie výrobky, ktoré ste snáď niektorí ešte možno neochutnali, teraz máte možnosť ich ochutnať tu na vo vedľa a ďakujem vám všetkým za dnešný večer.